Podľa mňa chcú ľudia toto. Kedy naposledy ste sa vy zamysleli nad touto vetou, keď ste tvorili nový produkt, službu, zlepšovali webovú stránku alebo zavádzali novú marketingovú stratégiu? A dnes by sme aj chceli priniesť nástroj, ktorý vám v tomto pomôže. Čo vy na to? Poďte do toho s nami. Ahojte, moje meno je Šárka, som learning designer do Silko Coaching a dnes by som vám chcela predstaviť nástroj, ktorý sa volá Persona. Teda jeho výhody, nevýhody. A je to nástroj, ktorý vám pomôže lepšie pochopiť a porozumieť vašej cieľovej skupine. Tu sa môžete teraz pozerať na šablónu persony a aké kategórie tam asi môžete mať. Tak sa poďme pozrieť na to, aké sú 3 kroky k vytvoreniu takéto persony. V prvom rade sa potrebujete zamyslieť nad tým, aký je váš cieľ. Čo chcete získať tejto persony dosiahnuť? Prečo ju vôbec potrebujete? Krok číslo 2 je zber dát. A teda ako môžete zozbierať tieto reálne dáta, aby ste tú personu mohli vytvoriť? Tak buď to môže ísť cez Google Analytiku, môžete využiť prieskumy, dotazníky, môžete robiť kvalitatívne rozhovory so zákazníkmi, prípadne rozhovory s členmi vášho tímu. Takže metód naozaj je viacej. Posledným tretím krokom je tvorba persony. Tak sa poďme pozrieť na reálny príbeh z praxe, a teda na Michala, ktorý vedie vegánsky obchod s potravinami v Bratislave a chcel by na trh priniesť nové zdravé tyčinky. A teda toto je jedna z persón, ktorú si vytvoril. Čiže môžete si vytvoriť kľudne viaceré persony, ak máte viaceré cieľové skupiny. A teda poďme sa pozrieť na túto jednu, a teda na tvorbu persony, ako to môže vyzerať. Tak tu vidíte Oliviu, HR manažérku, ktorá je slobodná, žije v Bratislave, rada behá, má rada lokálne zdravé potraviny a jej cieľom je udržať si peknú líniu, ale zároveň dostať do tela vitamíny, minerály, čo potrebuje. Rada nakupuje lokálne a sezónne. Toto sú jej ciele. Možno ešte keď sa pozrieme osobnosť, je tam aj logika, aj emócia a čo ju naopak frustruje, i keď príde do obchodu a číta si tú tyčinku a je tak kopec prídavných látok, veľa cukru a čo teda na druhej strane potrebuje i nejaký zdravý snack, ktorý si môže dať počas behu, v práci a ktorý bude hlavne lokálny, slovenský. Posledná kategória, ktorú sme nespomenuli, sú značky a siete. A teda možno Michal by si povedal, že chcem zasiahnuť túto cieľovú skupinu na Facebooku, ale ona na Facebooku nie je, lebo je na LinkedIn. Aký je teda love brand? Aké značky miluje a aké značky nedáva? Tak tu vidíte, že to je Luther a zároveň keď chodí behať, tak jednoznačne Nike. A kde všade viete využiť personu, tak nie je to len ako Michal, keď vytvárate nejaký nový produkt alebo službu, ale napríklad aj v oblasti HR, keď hľadáte nového zamestnanca, tak si môžete vytvoriť personu, že ako by ten nový zamestnanec, aký by mal byť. Zároveň si môžete vytvoriť aj personu zákazníka, keď idete napríklad na nový trh, alebo vám to môže pomôcť pri marketingovej stratégii, keď si vytvárate alebo zlepšujete vašu webovú stránku. Kde personu využívame napríklad my v Silko Coaching, tak je to pri programoch a workshopoch, ktoré sú zamerané na dizajnové myslenie a konkrétne pri design šprintoch v prvej fáze, ktorá je zameraná na empatické rozhovory a tam využívame konkrétne nástroj personu. A používame ju aj pri business developmente a konkrétne u nás naša persona je HR-istka Alica. Takže dnes sme si predstavili personu ako nástroj, ktorý vám pomôže vizualizovať vašu cieľovú skupinu a držíme palce pri vytváraní tej vašej.